Takže čaute ľudia, toto je deň 21, čo každý jeden deň otváram dve krejtky, zase som sa pomýlil a to už sú proste 3 týždne, to je už strašne dlhá doba, takže dneska si otvoríme beach crate a tam mi padlo lehátko, áno, lehátko, presne tak a ešte si otvoríme. Do komentárov ste mi napísali, že mám otvoriť s tými panáčikmi, tak idem otvoriť túto. A no, vy ste to tam nám napísali, ale ono je to gnomovia, alebo jak sa to volá. A padol mi ružový. A ešte mám chuť otvoriť jednu dinokrajtku, keď sú to už tie 3 týždne, zase mi padlo toto, kamo, toho som mám už 1,5 milióna proste. Môžem vám to ukázať. Tam dole sa pozerajte, neviem, či to uvidíte, lebo ja to tak... Je to zostrihané. Aha, ale ja tu môžem mať až 275 itemov. Jaže menej. Kde to je? 8 ich mám. Neviem, či to tam vidíte. Ježiš, ja som to položil, toto. To som nechcel vymazať. Haló? Čo som spravil? Vymazať? Toto tiež vymazať. No dobre, toto je pre toto video všetko. Nezabudnite napísať nejaký pekný komentár a fakt dajte ten odber, nech máme tých 1000 odberateľov. Akurát sme nedávno dali 500, takže to je strašne dobré. Ďakujem za všetku podporu, čo mi dávate a toto už teda všetko. A čaute!